Pochválený bež Kristus, som rád, že sa vám už ja konečne môžem trošku prihovoriť. Veľmi sa mi páčil jeden citát, ktorý bol, že Ježiš vzal na seba našu podobu v nádeji, že my spoznáme jeho tvár. Stal sa človekom kvôli tomu, aby sme mohli nájsť jeho tvár. A kde ju hľadať? Môžeme ju hľadať všade, naokolo, kdekoľvek ste. Vašich blížnych, v rodičoch, v rodinách. Viem, že niekedy to je veľmi ťažké hľadať Kristovú tvár. Viem, že niekedy je veľmi náročné nájsť na tom človeku niečo dobré. Ale, viete, ak má človek hoc možno niekedy aj 1000 dobrých vlastností a len 3 zlé, my ľudia spravíme to, že sa začneme dívať na to zlé. Že začneme hľadať alebo teraz špekulovať, že čo urobil zlé, prečo sa tak správa alebo neviem čo. A nevšimneme si tých 1000 dobrých vlastností, ktoré ten človek, tá situácia, tá vec, ktorá nám do života prišla, má. Preto ja vám veľmi všetkým prajem, nech aj počas adventu sa naučíte viac pozerať na to dobro vo vašom živote. Že hoc možno situácia bude veľakrát náročná, hoc možno veľa vecí nedávate, hoc možno veľa vecí v živote nezvládate, ale pozerajte to dobro, čo vám to prináša. Do ľudí, na ľuďoch pozerajte to dobré, čo vám dávajú. Nepozerajte na ich 3 zlé vlastnosti, ale na ich 1000 dobrých. Máme dve možnosti. Buď budeme pozerať a ďakovať Pánu Bohu za to, čo nám dal, alebo naopak budeme hromžiť za to, čo nám nedal. Ale tak potom bude vyzerať náš život. Buď bude plný vďačnosti, radosti a také nádeje, alebo hundrania a takého stále nespokojnosti. Prajem vám požehnaný čas adventu. Držte sa.